Lekári a vedci z Košickej univerzity Pavla Jozefa Šafárika vyvinuli unikátnu metódu umelej pľúcnej ventilácie. Ventilácia môže pomôcť zachraňovať životy kriticky chorých pacientov s rôznym poškodením pľúc a tak môže účinne bojovať s ochorením COVID-19. Jej výhodou je výkonnejšie a zároveň šetrnejšie okysličovanie ťažko poškodených pľúc vírusovými infekciami. Ten nový prístroj je iný v dvoch veciach. Tá prvá vec, vy keď dýchate, tak dýchate variabilne. Hej. Predstavte si, že idete niekde behať, tak máte vyššiu frekvenciu dýchania. Keď ste v kľude, máte nižšiu a ešte každá časť pľúc dýcha inými tlakmi. A ten prístroj dokáže rôznym spôsobom difundovať, alebo aby som to povedal tak tou rečou laikov, rôznym spôsobom preniknúť do rôzne poškodených tkaní a inteligentne si ten tlak prispôsobiť tomu, čo potrebuje práve tá časť pľúc. Dopyt po prístrojoch, ktoré vyrába firma Chirana Medical, enormne stúpa. O túto metódu umelej pľúcnej ventilácie prejavili záujem aj v Spojených štátoch amerických, no prioritou je slovenské zdravotníctvo. Do slovenských nemocníc pribudnú ďalšie dýchacie prístroje. Máme momentálne nejakých 600 ventilátorov, akého takého alebo akej takej proveniencie a úrovne. Tých špičkových máme nejakých 80. A ďalších 300 by malo byť do konca júna. Čiže keď počítame, že to, tá špička bude niekedy maj, jún, tak akurát. Košickí vedci už pred 15 rokmi zaviedli základnú ventilačnú metodiku, ktorá sa ďalej zdokonaľovala. Najnovšia generácia prístrojov obsahuje dokonca umelú inteligenciu, ktorá vyhodnocuje parametre na miesto lekára a navrhuje nastaviť správny dýchací režim. Nová metóda umelej pľúcnej ventilácie môže zachrániť životy pacientom, ktorým zlyhávajú pľúca na následky ochorenia COVID-19. Tu nejde len o ventiláciu. Ten pacient je komplexne ťažko chorý. To je jeden kriticky chorý pacient a tá ventilácia je len jeden bod, ktorý síce rozhodujúci, ale len jeden bod, pretože o toho pacienta sa treba starať. To znamená, že jednak tí doktori a jednak hlavne ten sesterský zdravotný personál bude extrémne zaťažený. A aj tie sestry musia byť špecialistky, aby rozumeli, čo robia. Zdravotník je najviac ohrozený. A najviac ohrozený je zdravotník vtedy, ak sa produkuje aerosol, čiže kvapôčky, a ak v tom aerosole sa nachádza koronavírus. Ak my znižíme množstvo toho vylučovaného aerosolu, čo teoreticky pri tom prístroji by malo fungovať, tak budeme lepšie chrániť zdravotníka, pretože bude mať menšiu šancu byť v expozícii toho koronavírusu, tých kvapôčiek, a bude môcť nejakým spôsobom mať menšiu šancu, že sa nakazí. Relatívne veľká úmrtnosť pacientov by sa pri použití tohto prístroja mohla v najťažších prípadoch znížiť v podstatnej miere.